Takže čakajte video z môjho tretieho videa, kde hrám či tretieho dielu z tejto série, kde hrám do dobu 1v1 mapu proti silným hráčom, kým ich nezabijem, takže dáme ready. Hrajú presne 4 ľudia. Takže by to mohlo výsť. Mohlo by ma pripojiť nejakému. Prosím. Dobre ľudia. Už mi to našlo hru. Tá nová zbraň vyzerá dobre, ja som ho ešte nemal, lebo som ešte nehral, ale toto tu vyzerá dobre, s tým môžete lietať. Dobre. Vyzerá tu kruto zaujímavo. Prosím, nech ma to na niekoho napojí, prosím. Prosím, nech ma to na niekoho napojí. Toto video natáčam, že o 11. v noci a chcem, aby to o polnoci vyšlo. A mám tu typka. Kde je? A tu je, poď. Dobre, máme tu človek, máme ho tu. Ľudia, máme ho tu. Dobre ľudia, proti tomuto ostaneme hrať, lebo to už sa mi neoplatí vyberať ďalšieho. Dobre ľudia, pri tomto ostaneme. Dobre, teraz. Dobre, poďme. On nás zabije. On mi dal skoro headu. Snaží sa prebugovať. On sa snaží prebugovať ľudia. Ľudia to nemôže dať. Ľudia. To ako urobil? Keď som mu dal za 180 šitom. Pod oběd. Sorry. Nevadí. Počuješ ma? Áno. Co streamuješ? Nie, natáčam. Na co? Na YouTube. Počkaj chvíľku, dám si ho do nabíjačky len. Na čem hraješ? Na čem hraješ?
Si tu? Hej. Takže ľudia, uvidíme sa u ďalšieho videa a čau.